23. december. Svetlo na obzore. On letí! Rýchlo však zistil, aké nesmierne ťažké je udržať lietadlo v jednom smere. Vietor zosilnel a sneh sa tak víril, že Félix ledva dovidel na nos lietadla. Nasleduj na jasnejšiu hviezdu. Nasleduj na jasnejšiu hviezdu. A zašomral sám pre seba, rozpomenúca na Eduardove slová. Ale oblohu vôbec nebolo vidieť. Snehová búrka sa zmenila na výchricu a lietadlo hádzalo do všetkých strán. Félix sa zachvel a snažil sa sústrediť na list. Zrak upieral hore v snahe zachytiť jasnú žiaru polárky. Keď po strmej vývrtke nadol ťahal lietadlo späť do výšky, zbadal na oblohe tlmené svetielko. Zažmurkal, aby ho uvidel znovu. Á, tam je! Črtalo sa v diaľke. Malý červený kruh svetla. Čo by to asi mohlo byť? Zamieril viac doľava, smerom k tajomnému žiariacemu kruhu, no ten sa v hustej hmle znova strátil. Ach, všetok syr a keksiky sveta, zanadával. Zrazu sa červené svetielko ocitlo priamo pred ním. Veď mierí presne doň. Bolo už príliš neskoro, aby sa vyhol zrážke. Schytil list a skrčil sa v sedadle najviac, ako sa len dalo. Oproti nemu sa valili kožuchy, kopytá a parohy. Prudko zavrel oči. Bum, bác! Malé vrtule sa vylomili a takmer sa otrhlo jedno krídlo. Lietadlo sa začalo rútiť dolu. Félixovi pískali okolo uší vietor. Opatrne otvoril oči. Vrhali sa na ňo akési tmavé tiene. Budovy, došlo mu. Vysoké budovy. Ešte stále bol nad mestom. Okolo neho prefrčala obrovská široká strecha mrakodrapu. V tom Félix sa vymrštilo zo sedadla. Pochopil, že padá. Míňal nočnú oblohu, až skončil v hlbokom snehovom záveji na streche vysokého domu. Posledné, čo počul, kým všetko ochladlo a zbelelo, bol zvuk lámajúceho sa hračkárskeho lietadielka.